Energia, plyn aj pohonné hmoty. Čo všetko ovplyvňuje cenu zlata? Aká je skutočná cena zlata? Prečo vlastne uchováva hodnotu a prečo jeho cena rastie spoločne s mierou inflácie? O drahom kove sa často hovorí, že predstavuje bezpečný prístav pre financie a je uchovávateľom hodnoty. V ekonomických krízach ochráni vaše peniaze a v portfóliu zaistí ostatné aktíva. Toto ste určite niekedy počuli a pokiaľ do zlata peniaze ukladáte, tiež to využívate. A to je dobre. V nasledujúcich odsekoch sa pozrieme na to, prečo vlastne cena zlata s infláciou rastie a aké faktory sa do nej premietajú. Na začiatok je dôležité povedať si, prečo ľudia zlato všeobecne vnímajú ako atraktívnu investíciu. Odpoveď je jednoduchá, je vzácne. V dnešnej dobe približne vieme, koľko zlata na svete je, koľko jeho vyťaženého a aká je jeho ponuka. V kombinácii s tým, že nie je ľahké sa k drahému kovu dostať, ľudstvo odjakživa fascinuje a ukotvilo sa ako univerzálne tradičné platidlo. Jednoducho povedané, keď je niečoho málo, ľudia potom prirodzene túžia. O niečo hlbšia odpoveď sa skrýva v otázke jeho ťažby. Na tú totiž ťažobné spoločnosti potrebujú rôzne zdroje, ktorých cena často opäť vplyvom ich obmedzeného množstva neustále stúpa. V jednom grame, kilograme alebo tone zlata sa skrýva aj veľké množstvo elektriny, plynu, ľudskej energie alebo pohonných hmôt. Podľa gold.org sa v roku 2020 vyťažilo 3500 tón zlata a 1300 tón zlata bolo získaných z recyklácie. Podľa výskumu Dell sa na každý kilogram zlata vyprodukuje 20 tón oxidu uhličitého a spotrebuje približne 48 MWh energie. Do týchto hodnôt nie sú zahrnuté dáta z ďalšieho spracovania zlata, vynaloženého na výrobu zliadkov, mincí a podobne, avšak podľa Galaxy Digital Mining sa ročná spotreba energie v zlatom priemysle pohybuje okolo 240 terawatthodín. Ďalšie čísla zverejňuje DePaul University a podľa ich záverov by sa množstvo uvoľňovaného oxidu uhličitého malo blížiť 35 tonám na kilogram zlata, teda dátam zo šperkárskeho priemyslu, ktorý predstavuje približne polovicu celého zlatého priemyslu. Pri recyklácii kilogramu zlata sa uvoľňuje 37 ton oxidu uhličitého a spotrebuje sa 31,3 MWh energie. Za rok 2020 bolo podľa štúdie spotrebovaných pri spracovaní zlata dokonca 260 terawatthodín energie, teda 260 miliónov megawatthodín. Len pre predstavu, priemerná česká domácnosť spotrebuje približne 2 až 3 MWh elektrickej energie za rok. Čísel uvedených vyššie jasne vyplýva, že na vzácny kov padne neskutočné veľké množstvo energie. Práve ceny energie sú v súčasnosti veľmi horúca téma. V poslednom roku trh s energiami pripomínal prehltený tlakový hrniec a bolo len otázkou, kedy vybuchne. V Českej republike jeho výbuch znamenal napríklad krach skupiny Bohemia Energy, ktorý bývalým klientom tejto energetickej spoločnosti priniesol nové zálohy na platby energie v astronomických výškach. Aby sme si ukázali, ako sa trh s energiami za posledný rok premenil, siahneme po číslach z portálu kurzy.cz. Podľa údajov uvedených na tomto portáli sa cena 1 MWh elektrickej energie pohybuje okolo 135 amerických dolárov a cena 1 MWh zemného plynu okolo 20 amerických dolárov. Pri porovnaní s rokom 2020 vzrástla cena zemného plynu o 93% a cena elektriny dokonca o 175%. Pri jednoduchom výpočte je jasné, že s tým, ako rastú ceny energií, budú sa meniť aj ceny fyzického zlata. Pri jeho ťažbe sa zemný plyn a elektrina používajú v približnom pomere 50:50. Výhodou plynu je jeho nižšia cena. Elektrina vedľa toho predstavuje čistejšiu a ľahšie manipulovateľnú energiu. Ak teda spočítame náklady energií na 1 kg zlata, tak v roku 2020 stáli spotrebované energie 1413 amerických dolárov a v roku 2021 je to už 3696 amerických dolárov. Rozdiel je 2283 amerických dolárov na 1 kg. Inými slovami, len vďaka vplyvu rastu cien energií by mal 1 kg zdražiť o takmer 2300 amerických dolárov. Elektrina a zemný plyn pritom nie sú jedinými faktormi, ktoré cenu zlata ovplyvňujú. Hore ju tlačia aj ceny pohonných hmôt, ktoré sú spotrebovávané pri doprave zlata z dolov v zle dostupných miestach aj pri preprave zlatých zliadkov, šperkov a mincí smerom k zákazníkovi. Za posledný rok cena nafty aj benzínu stúpla približne o 32%.
Vďaka vysokej produkcii oxidu uhličitého majú naraz ceny spracovania zlata vplyv aj ceny tzv. Emisných kvót. Je jasné, že väčšina ťažobných spoločností a rafinérií tieto náklady do ceny ešte nepremietla, ale je to len otázkou času, kedy tak urobí. Pretože dlhodobo je takýto rast nákladov pre firmy neudržateľný, a to zvlášť v období, keď je po fyzickom zlate extrémny dopyt. Z uvedených údajov jasne vyplýva, že zlato má pred sebou pripravenú dráhu pre strmý rast. Zlacnenie energií alebo pohonných hmôt je veľmi pravdepodobne v nedohľadne, kvôli čomu môžeme očakávať, že porastie práve aj jeho cena zlata. Tento predpoklad je založený len na čisto pragmatickej kalkulácii strmého rastu nákladov na energie u ťažiarov a spracovateľov. Nutné však je brať do úvahy aj stále spomínané ekonomické a politické aspekty, infláciou počnúc a ekonomickou nestabilitou vyvolanou covidovou krízou končiac, ktoré ženú hore samotnú burzovú cenu zlata. Podľa analýzy MKS PAM Group by sa cena zlata mala v budúcom roku dostať až na 2200 amerických dolárov za uncu. Aj kvôli rastúcim cenám energií a pohonných hmôt a ďalších nákladov v kombinácii s rastúcou infláciou je v súčasnosti jedna z posledných šancí nakúpiť zlato za takto priaznivú cenu. Moment, kedy bude cena zlata podobne nízko, pravdepodobne znova nenastane. O tom, ako investovať do zlata, aby aj pre vás predstavovalo bezpečný prístav, sa oplatí porozprávať so svojím finančným poradcom. Zistite, ako môžete prekonať nadchádzajúcu krízu v pokoji a v bezpečí. Pokiaľ vás teda investície do zlata zaujímajú a chcete sa o nich dozvedieť viac, navštívte naše internetové stránky ibisingold.com. Ďakujeme za váš čas a prajeme veľa investičných úspechov.